Wonderland. Najväčšia detská izba. Internetové pripojenie zadarmo budú v obci využívať obyvatelia Sedliackej, Dubovej a Mútneho. Oravské dediny sa zapojili do výzvy na poskytnutie peňazí, za ktoré zriadia verejnú bezplatnú Wi-Fi sieť. Sedliacka Dubova dostala 15 000 eur. Vďaka týmto finančným prostriedkom zabezpečí šírenie bezplatného internetu v kultúrnom dome, ako aj v parku pri autobusovej zastávke, na ihrisku či v obecnej knižnici. V Mútnom rozšíria internetový signál v blízkom okolí obecného úradu. Naše vysielanie vám prináša spoločnosť DSI Data, poskytovateľ internetových služieb.